Teda pre tých, ktorí zostali, rád by som vás poinformoval o našej aktivite, ktorú robíme už 3 roky so scoutmi. Scouti majú celosvetovú aktivitu, ktorá sa volá Jota Joty, Jamboree on the Air, Jamboree on the Internet. Ja som otec 4 chlapcov, všetci 4 chodia do scoutingu, a tak som si teda povedal, že skúsime niečo urobiť v Košiciach radioamatérsko-skautské. A tak v roku 2023 sme sa prvýkrát zapojili so skautmi v Košiciach do tejto akcie. Na území Košic pôsobia 2 skautské zbory. Začali sme túto našu aktivitu prvýkrát s jedným z nich, bol to taký pilot. A celé tie 3 roky fungujeme pod značkou OM8 Jota. Takže existuje stránka, ktorá sa volá jotajoty.info a táto stránka jotajoty.info poskytuje všetky informácie ohľadom tejto aktivity. Táto aktivita má 2 rozmery. Jamboree on the Air je radioamatérska aktivita a Jamboree on the Internet je aktivita, kedy sa cez nejaké platformy typu Webex tí scouti navzájom spájajú. Tým, že tí scouti počas roka zatiaľ sme nedospeli do takého štádia, aby počas roka bola nejaká konkrétna príprava radioamatérska, tak sme sa rozhodli túto aktivitu robiť v takých 2 fázach. Stále takto. Táto aktivita prebieha 2. oktobrový víkend zhruba a to je sobota. No a tým pádom, aby sme tým scoutom dali nejakú radioamatérske základy, tak robíme to s nimi tak, že stále v piatok pred tou akciou si ich zoberieme a vysvetľujeme im základné radioamatérske pojmy, čo je to značka, ako prebieha nejaké radioamatérske spojenie, čo sú to prefixy, čo je to RST protokol. Dáme im teda nejaký taký rýchlokus geniality, aby teda v tú sobotu vedeli, čo sa bude diať a o čo teda pôjde. Tuto máme pár záverov z toho prvého ročníka. Robili sme to nad Košicami, je taký kopec, ktorý sa volá Heringeš. Je to celkom dobrá kvota na to, že veda je nejaká BTS, takže troška to možno rušilo. Ale v podstate to prebiehalo tak, že mali sme tam 3 stánky, postavili sme, teda v prvom ročníku sme mali 2 takéto stany, v jednom bola KV stanica, v druhom bola VKV stanica, mali sme drotovú anténu, túto stará požičanú, na ktorú sme vysielali. No a pre tých, ktorí v ten piatok predošlý deň nemohli prísť, tak sme v sobotu zopakovali tak stručne tie základy, aby vedeli teda, o čo pôjde. Ukázali sme im mapu prefixov a išli sme na to. Chcem podotknúť, že skauti sú veľmi organizovaná skupina, ľahko sa s nimi pracuje, oni keď pôjdu na nejakú akciu, tak majú svojho vodcu, vedia sa zabaviť v prípade, že niečo nefunguje, donesú si frisbee a robia si nejaké aktivity a veľmi dobre sa s nimi robí, takže sme boli vďační za to, že sme mohli s takouto skupinou začať pracovať. Ten prvý ročník sme mali, teda tá naša posádka lektorská pozostáva zo skúsených radioamatérov. Na prvom ročníku boli lektori OM8 David Vojto Body, OM8 Adam Dvojve Vojto Ricko, potom tam bol ďalší lektor Vlado OM3 Tango Whisky Mike a 4. som bol ja. Moje meno je Pavol OM02VT a Stano bol pri zrode toho, so Stanom sme túto celú aktivitu vymýšľali pred tým prvým pred tou akciou sme išli a ohľadili sme si to miesto, aby sme vedeli, do čoho ideme. Takže ako vidíte, tam Vojko mal na starosti VKV stanicu. Na každom stole sme mali pomôcky pre tých skautov, mali sme tam zoznam prefixov, mali sme tam protokol, aby teda si boli istí, aby vedeli, čo majú povedať. A okrem toho, že boli pri nich skúsení radioamatéri.
okrem toho, že chceli sme to nejako, celú tú aktivitu uviesť a vymysleli sme pre nich takú hru, ja som to nazval, že hra na agenta. Dali sme im do ruky PMR vysielačky, mali o tej hre poviem ďalej, ale v podstate my sme im rozprávali nejaké slova v hlasovacej abecede, oni to mali zapísať do protokolu, mali to potom podľa nejakej šifry dekodovať a mali nám naspäť tie slova vyhlasovať. Oni boli rozdelení na jednotlivé stanice a každá stanica mala nejaké slovo a keď sa na konci zišli na vyhodnotení, tak všetky tie slova, keď sme poskladali vedľa seba, dával to nejaký význam. Takže neviem, či to teraz nepočuť to veľmi, ale tuto teda dvaja mladí Peter, Saver, Peter, Neruda. Takže o tej hre, tú hru mám pripravenú potom na internete, keď bol záujem nejak s tými mladými tú hru hrať, tak potom vám ukážem, kde to nájdete. Takže to bolo také zahrievacie kolo a potom sme teda išli na tie jednotlivé vysielania. No a tuto máme záverečnú fotku z toho prvého ročníka 2023. Počas tých 3 rokov, každý ten rok bol niečím výnimočný. Prvý rok bol výnimočný tým už len, že vôbec bol. Druhý ročník, teda ešte takto, chceli sme urobiť nejaký follow-up, chceli sme teda s tými mladými potom pokračovať nejako ďalej, aby to nebola jednorázová akcia. A to pokračovanie spočívalo v tom, že v decembri 2023 sme mladých zavolali do Čane v rámci JOTA, Young on the Air. Toto s Ondrom sme vtedy koordinovali. No a mladí teda mali šancu si zavysielať aj na nejakej väčšej stanici. Takže tu vidíme, máme tam Vlada a máme tam Miša Janitora. Takže videli normálnu kontestovú veľkú stanicu. Tuto im Vlado niečo ukazuje, vysvetľuje, ako to funguje, no a potom ich Vlado zobral na ISS-ku. Čiže tuto je Vlado na ISS-ke v Čani, to je ich serverovňa. Takže mladí mali možnosť aj vidieť OM Power a vidieť nejakú serióznu techniku. My sme, ten prvý rok sme používali na krátke vlny, mali sme ICOM 9700 a na VKV a na krátke vlny sme, na VKV sme mali ISU 857 a na krátke vlny sme mali ICOM 7300, čiže sme išli nejakými 70 W asi. V podstate sme porobili spojenia po Európe, povolali sme tam po východe a mladí boli z toho nadšení. Mali sme tam jedného native speakera mladého, ktorého otec bol Američan, takže ten išiel, no a ostatní, čo vedeli, tak to vedeli. Takže toto bol follow-up v decembri, no a potom v 2024 sa pridal ďalší zbor z územia Košic, takže sa nám tá rodina Jota-Joty rozrástla. Znova sme urobili nejakú predletovú prípravu v piatok, no a išli sme potom ďalej. Ten prvý ročník bol výnimočný tým, že bol. Druhý rok sme pridali kveostovku, takže mladým sa podarilo nadviazať spojenia okrem Čiek s Brazílcami a v podstate s tými stanicami, ktoré boli dostupné na QO100. Takže pre nich to bol znova nový zážitok, že vedeli vysielať cez satelit. To bol pre nich takým veľkým ťahákom. Rozrástlo sa nám, respektíve zmenilo sa nám troška to osadenstvo vektorské. Miesto Vojtanicka nám tam pribudol Pali, OR0ET. Jeho poznáte asi z jeho YouTubeového kanálu. Tu je Palo OM0ET a tuto vedľa neho je Martin OM8KT. Martin je veľmi aktívny v rámci Košic, Palo je teda youtuber a úplne super bolo, že tam Palo došiel, lebo on z toho druhý rok začal robiť live stream. Takže on urobil zhruba taký hodinový live stream z toho, čo sa dialo, stále je to dostupné na jeho kanáli, dá sa to pozrieť. Takže to bola veľká popularita
respektíve urobil nám nejaké PR. A ďalšia vec, ktorú sme teda v tom roku 2024 uviedli ako prvýkrát, spojil som sa s Jožkom Šimečkom, šéfom ROB, a Jožko nám zapožičal dva prijímače a vysielače na ROB, takže sme si vyskúšali holé na líšku. Tu vidíte prijímač na 2 metre, mali sme prijímač na 2 metre a mali sme prijímač na 3,5 MHz, čiže to boli rozdielne prístupy a mladým sa to strašne páčilo. Dokonca nestihli všetci tí, čo tam boli, si to odbehnúť, takže si žiadali, že ďalší rok to chceme zase. Takže tento rok sme to zopakovali a malo to veľký úspech pre nich. Bolo to niečo nové. Takže tuto máme tuto bol 2-metrový prijímač a Maťo 8KT drží v ruke prijímač na 3,5 MHz. Takže toto bol rok 2024. Počasie nám išlo dobre a znova sme boli na tom Heringeši. Čiže vidíte, že toto je už situačná fotka z roku 2024, vidíte, že sa to rozrastlo. No a prišiel rok 2025, to bolo tento rok teda, a tento rok bol znova výnimočný tým, že vidíte, že troška sa nám aj to lektorské osadenstvo zmenilo. Vlado, tankovický Mike a Bobby 8 David. Pribudol nám Stano, OM8ST, pribudol nám Marek, OM8 GRS, Marek Polák, a pribudol nám Samo, OM8 Adam Božena Svetopluk. Tuto je Samo, tam je Vlado, Stano. A tento rok bol výnimočný tým, že pršalo. Čiže mali sme si prvýkrát možnosť vyskúšať, ako s tými scoutmi fungovať za dažďa. Ďalšia výnimočná vec, ktorá bola v tom roku, je, že mali sme tam aj Q-stovku, ktorá nám nefungovala, ale mali sme DMR-kovú vysielačku. Takže tento rok nová technológia, novinka bola, že sme išli cez DMR. A bolo to pre nich úplne super, keď sa na tej DMR-ke im tam zjavila Južná Afrika, VK a ZA stanice. Scouti to DMR-ko majú rozdelené tak, že je jedna volacia talk grupa a potom je 8 chat roomov. Takže toto bolo super, by sme tú DMR-ku mali nastavené na tie chat roomy, nadviazal sa to spojenie na tej volacej talk grupe a potom sme sa presunuli do nejakej tej roomy a oni tam diskutovali s Angličanmi. Bolo to také kostrbaté na každej strane troška, ale podstatné bolo, že po tých úvodnom oboznámení sa s DMR technológiou zobrali stanicu a išli po lúke a potom, ako som im nastavil 230, s Čechmi tam volali v podstate asi nejakú hodinu, takže to DMR bolo znova takým ťahákom. Tuto vidíte Vojta Bodyho na VKV a Pali, Nova ET a Marek 8 GRS na káve. Tuto vidíte naše pracoviska. Toto je situácia, keď pršalo, tak všetci sme sa stiahli do tých našich šiatrov a tam sme troška prečkali ten dážď. Nikomu to nevadilo, scouti boli úplne v pohode, oni to brali aj srandu a išlo sa ďalej toto. Takže tak. No a tuto vidíte, veľmi to nevidno, lebo ten stánok bol červený, ale v podstate tuto je tá naša DMR-ková vysielačka a mladí boli úplne úžasnutí z toho, že čo to na tej vysielačke vidia. Mali sme spojenie aj, už asi Matúš odišiel. Matúš bol vtedy na expedícii v Karibiku, takže s Matúšom OM8 a pán Tomáš Emil sme urobili cez DMR aj spojenie, on im niečo povedal o tej svojej expedícii. No a okrem týchto pevných staníc sme mali ešte aj ručky, takže sme mladým dali do ruky ručky a na 145-500 potom tam robili lokálne spojenia. Takže takto, no a Vojto, OM8 David. A tuto sme znova mali rádiovolietačný vek, čo ich veľmi tiež znova spojalo. Samozrejme,
každý rok bolo treba aj nejakú odmenu po tom celom, takže na konci sme im dali horálky a nejaké čusiky a každý bol spokojný. Takže toto bolo také tie 3 roky naše, no a toto vidíte fotku z tohto roku, čiže zase sa to troška rozrastlo. No a na konci ešte som pre vás pripravil takú 1,5 minúty video z toho, že ako to asi vyzeralo. Takže ešte si pustíme na konci takú 1,5 minúty takýto zostrih z toho, čo bolo. Ja ešte som zabudol niekoľko propagačných materiálov. Na webe je tam odkaz na web, kde som pripravil takú stránku s tými formulármi pre tú hru. Takto to vyzeralo nejaký formulár, ktorý mali deti. Tu je nejaký formulár pre riadiacu stanicu, kde máme tie jednotlivé slová zakryptované, to je protokol pre kontrolnú stanicu. A na tejto stránke mám k dispozícii všetky materiály aj s popisom tej hry, takže to potom môžeme zverejniť. Ďalšia vec je, majú skauti takýto oficiálny manuál. On bol v angličtine, preložil som ho tento rok do slovenčiny, má to zhruba 100 strán. Sú to také základné, môžete si to potom pozrieť, základné informácie o radioamatérstve, frekvencie, šírenie vln, značky, proste také rýchlo geniality pre skautov. Je to v slovenčine, môže si to stiahnuť hoci kto, je to taká pomocka, ktorá pre tých skautov môže byť celkom zaujímavá. No a samozrejme OM0ET, palivú stránka, tam nájdete tie live streamy z tých jednotlivých rokov. No a tuto je to také krátke video, počkajte, ja ešte nastavím zvuk a môžeme si to pozrieť. Tuto vidíte našu predletovú prípravu, no a tu je zopár obrázkov z toho, ako sme stávali tie stany. Jedna firma v Košiciach, volá sa Castro Service, nám zapožičali zdarma v rámci sponzorstva jeden ten šiator. Tu sme ešte nevedeli, že to tak veľstovka nepôjde. Na chvíľku vyšlo aj slniečko, teda potom daždi. Tu bol kick-off. Všetci sme mali takéto menovky, aby teda bolo jasné, že kto je kto. Tento rok sme zmenili QTH, presunuli sme sa na iné miesto v Košici, kde bola tá dostupnosť troška lepšia, v podstate bolo to na konečnej nejakého autobusu, ale bolo to oveľa dostupnejšie. Toto akurát robíme spojenie s Matušom, ktorý bol vtedy na ostrove Sáva. Vojto bol náš učiteľ na strednej škole v Milanskej Sobote, takže on bol úplne odborník na slovo zapínať takéto aktivitu. Hovorím na to, že sme vtedy s tebou robili spojenie s DVT. No a tu už sa rozvíja radioorientačný vek. Samozrejme, že s tými skautmi sme ich sprevádzali, aby sa nám nestratili, nezranili, takže to sme s nimi boli stále. Mali sme urobené takéto profesionálne kartičky, obježia, kde si to oni museli štíknúť a doniesť nám teda, že naozaj dôkaz, že to našli. No, takže to je všetko. Chcem povzbudiť všetkých, ktorí môžu v rámci Slovenska, aby sa zapojili do činnosti s tými skautmi. Hovorím, skauti sú super skupina na takéto aktivity a ja som na konci dostal od skautov darček. Je to šatka priateľov skautingu. Takže ďakujem vám pekne za pozornosť. Toto je... Nech sa páči. Ja som trošku nový, som aprílový radiomatér, Adam Božena. Takisto som mohol byť členom slovenského skautingu. Moja dnešná účasť je pohľadný kvôli tejto prednáške. Ma to veľmi teší, že košickí skauti sú v takéto miere veľmi aktívni, čo sa týka radiomatérskeho koníčka ako takého. Možno, že nejaký október, november, december pre nich je síce počasie
skauti šijú v lete, august sú skautské tábory. Možno tieto aktivity, ktoré sú nejako název, letné tábory a vlastne boli všetko. No, urobil si veľmi super mostík, lebo to som zabudol povedať. V roku 2024 sme chceli tiež urobiť nejaký pred-follow-up, alebo nejaký follow-up, tak tuto so Stanom sme sa v rámci skautského tábora zúčastnili jeden deň, kde sme im urobili znova takéto demo, zahrali sme sa s nimi znova tú súťaž na Luke, akurát vtedy bežal nejaký kontest, takže sme tam urobili pár spojení a skauti boli veľmi radi za to. V rámci podporenia tejto aktivity sme im sponzorsky dali nejaké fajrwerkové vysielačky, ktoré oni teraz používajú na svoje bežné aktivity. Takže hej, urobili sme s nimi aj jedno leto na tábore takúto aktivitu. No a hovorím, chcem všetkých povzbudiť, k tomu skúste sa nejak spojiť. Máme v Košiciach koordinátora skautského pre Slovensko, ten chlapec, ktorého ste tam videli, volá sa Gabo. Takže on by mal mať na starosti v rámci Slovenska takúto spoluprácu skautingu s radioamatérmi. Ja som aj tento rok pred touto aktivitou posielal taký mail, ale hovorím, skúsime nejak počas roka ešte vás znova vyzvať, aby kto môže, nech sa nejak spojí s tými skautami. Dobre, odovzdávam, to je všetko z mojej strany, keby niečo potom môžete. Áno? Ja mám možno otázku. Veľmi sa mi páčia tieto aktivity. Vidím, že keď je záujem, tak záujem aj zo strany detí, ale dá sa aj skupina, s ktorou sa dá pracovať. Ja by som sa chcel skôr spýtať, že v podstate aj ten termín je tak na konci sezóny oktobri, ale nabáda to tak možno nejak pokračovaniu z tej našej radioamatérskej strany, že tých skautov, ktorí možno už v zime nemajú tie aktivity skautské, že možno či s nimi nepracovať skôr smerom k nejakému radioamatérskému kurzu, aby sa naozaj stali radioamatérmi, urobili si koncesiu, že či takéto niečo plánujete, uvažujete. Super, Ondro. Ja len v krátkosti dve veci. Existuje americká skautská stanica, respektíve po svete je viacero radio-scouting staníc. Jedna najznámejšia americká je Karlov 2 Božena Svetopluk Adam. Oni majú kompletne vyvinuté prednáškové prezentácie pre Bobríka radioamatérskeho. Navrhoval som už aj v rámci Slovenského zväzu radioamatérov, že by sme tie materiály preložili a ponúkli oficiálne, išli oficiálne za slovenským skautingom a ponúkli im, že teda môžeme pre nich niečo v tomto zmysle urobiť. Tým pádom by sme ich pripravili na skúšky a mohli by ďalej pokračovať tak, ako ty hovoríš. Z tejto našej aktivity sa zrodili minimálne dvaja, ktorí by chceli ísť na skúšky. Takže toto presne, ak ty hovoríš, toto je pre nás jedna vec, že pre nich niečo urobiť a druhá vec, pritiahnuť ich do našich radov, aby sme teda mali viacero členov. Čiže aj s tým zámerom to teda robíme. Tak. Ale bolo by dobre možno ešte stále poslednú vec. Ty si spomínal, že robíte online kurzy. Keby ste toto nejako spropagovali, tak my v rámci scoutingu môžeme spropagovať tiež, že sú online kurzy, nemusíte nikam chodiť. Keď sa chcete stať radioamatérmi, OM3KFF robí kurzy a tak ďalej. Áno, môžeme aj tak, v podstate teraz už asi neskoro, lebo už asi 8 pred naše kolo. My začíname v podstate začiatkom semestra, čiže nejak začiatkom oktobra s našim kurzom a radioamatérskym, teda, ktorý smeruje ku skúškam, ale chcel som sa spýtať, že v Košiciach, keďže vás je tam vyzerá, že dosť, taká dobrá komunita, máte tam aj Čaňu ako kontestové kvetká za mesto, máte tam, že na univerzite je nejaký priestor rádioklubu univerzitného a je tam aj nejaká anténa, že či tam nechcete nejak sa ujať týchto mladých a robiť nejaký taký kurz s tým cieľene. Lebo to nie je len o tom, že online kurz, že si vypočujú prednášku, ale potrebuje aj prax, potrebuje vidieť tú stanicu, skúsiť si spraviť tie prvé spojenia a tak ďalej, takže to už nejde nejak tak na diaľku, ale vy keď v Košiciach tam ste, tak týmto smerom si neuvažoval, trošku vás musím podpichnúť ako s tým. Uvidím, že si prihrávaš svoju podievočku, ale ja osobne nemám nejaké ambície na nejaké takéto trvalejšie aktivity. Možno, že časom niečo sa zrodí, ja skôr vidím našu pôsobnosť v tom, že ísť a nejak evangelizovať v rámci tých ich aktivít počas táborov a v rámci takejto aktivity. Možno
postupne sa to nejako k tomu vyvinie, nájdeme niekoho, kto by to nejak vedel robiť kontinuálne, ale zatiaľ nemáme. Aspoň nejaký klubový deň alebo niečo, alebo ty síce ako urobíš ten úvodný nábor, toto je perfektné, ale v podstate potom čo ďalej, že oni ak majú záujem o to rádio amatérstvo, tak ako nemôžete ich nechať, ale tak rádi treba sledovať. No presne, na toto mali slúžiť aj tie naše follow-upy v rámci Youngsters on the Air. Aj minulý rok 2024 v decembri tam došli, znova sme boli v Čani, došli tam chlapci od Miša Ludrovského, títo dvaja, čo boli z toho klubu Karol, Mária, Gustav. Takže snažili sme sa s nimi v rámci Čane pracovať, pre nich je stále Čane takéto niečo väčšie. Takže v rámci tých Youngsters on the Air zatiaľ sa držíme pri zemi a zatiaľ toto bolo také nejaké pokračovanie toho. Takže to. Ďakujem. Ja chcem, rok sa tu zopakoval presne to isté, akorát, že to už nebol COVID, ale len nejaká prípočta. Toho roku som bol konečne prvýkrát v tejto partii a keď som videl tie dievčatá, podotýkam dievčatá, v kružku okolo jednej stanice a tajne tam šepkali do tej stanice a s niekým tam proste vášnivo debatili, tak hovorím, Páne Bože, tak to je presne to, čo potrebujeme, alebo tých chalanov sebi, hej, jak tam toto už sebavedomo proste válel na tých krátkych vlnách s Angličanmi a neviem, kým tam mali tie spojenia a rok, ktorý je na celú Ašporku vyplnený zaujímavými európskymi stanicami, tak to už bolo skutočne veľmi, veľmi pekné a mal som to nesmierne veľkú radosť aj napriek tomu, že na nás pršalo. Nebol to síce extrémne silný dáž, na 10 minút bol aj extrémne silný dáž, ale mali sme sa kde schovať, takže nakoniec to vydržali a dneska si z toho nič nerobili, to my sme boli skôr v obávach, že čo nám povedia ich rodičia, keď potom ich budú musieť kurírovať z toho nejakého prekladnutia. A ešte posledná vec, že tento materiál, keď si pozriete, tak každý jeden NK by ho mal mať doma, pretože toto je všetko, čo potrebuje vedieť, so všetkými komentármi, všetkými tabulkami, RST a niečo všetkého. Pozrite si túto knižku, perfektná knižka. Áno, dá sa to stiahnuť na tých linkoch, ktoré som prezentoval. Neviem, akým spôsobom by bolo najvhodnejšie toto dostať do nejakého verejného priestoru. Možno, že poprosíme túto Romana a predsedníctvo, aby tie linky zverejnili na hamradio.sk, aby ste nejako sa k ním dostali. Neviem si teraz predstaviť, že by sme to spopularizovali. Takže ja sa snažím na tej stránke dať k dispozícii to, čo máme, dá sa tam stiahnuť aj tento manuál, on ešte musí prejsť nejakou redakčnou úpravou, lebo tá slovenčina ešte tam treba nejaké veci poupravovať. Berte to tak, že je to písané teda medzinárodne, nebudete tam mať slovenskú hlasovaciu abecedu, ale je to taký rýchlokurs jednotlivých technológií, je to taký základ a zvyšné lokálne veci treba si z hamradia.sk ale máme sa o čo oblepiť, máme čo ponúknuť nejakým skupine stranským. Takže tak. Ešte čo sa týka nejakých logbookov, hovorím, potom môžem tam ukázať, mali sme na každom stole schému spojenia v angličtine aj v slovenčine celý ten protokol, čiže oni keď si neboli istí, tak iba čítali a robili to spojenie. A došiel Vojtovicko, OM8, Adam Dvojve, jeden z tých prvých lektorov našich. No a zapisovali sme si spojenia ručne na papier, aby mali ten pocit toho, že sa to nejako zapisuje. Tie logbooky som potom prepísal, tento rok som ešte bol Vajdák, takže ešte nemáme tento rok zapísaný do QRZ ani do hamqth.com, ale tiež to tam príbudne. No a samozrejme potom ďalšia aktivita bola, že sa napísali rôzne články aj do Hamradia, teda do radiožurnálu pravidelne sme z toho zverejňovali nejaký príspevok a v najbližšom čísloku je znova príspevok pod skautskej vodkyne z Košic, taký troška poetický a ona sa tam vyznáva v tom, že
pre ňu to radioamatérstvo bolo niečo, čo je chlapské, ale v tom teraz po tých rokoch objavila, že je to super pre scoutov a že strašne sa tešia z toho, ako môžu tie PMR-ky používať počas stavby tábora, čiže je to pre nich jednoznačne prínos. Takže odovzdávam slovo Stanovi.